Vítam vás pri ďalšom videu a myslím, že toto video bude aj posledné v tomto roku. Vítam vás tu takto netradične v celkovo výraznejšom líčení, ako ste teda u mňa zvyknuté, rovnako aj v novom prostredí. A toto video bude také niečo medzi vlogom, medzi klasickým videom, pretože na začiatku som si myslela, že vám budem točiť vlog, ale nie som si úplne istá, že či to môžem nazvať práve vlogom, ale dajme tomu, že to bude možno že taký nejaký zostrih z nášho posledného obdobia, ktoré bolo veľmi rýchle, veľmi náročné, nielen po fyzickej stránke, ale aj po psychickej. A ukážem vám teda trošku z toho nášho posledného obdobia. Rovnako sa pozrieme na to, ako u nás prebiehali Vianoce, ako u nás prebiehalo sťahovanie, pretože sme sa sťahovali, ale o tom sa dozviete teda počas videa. A takisto mám pre vás nachystanú aj súťaž ako poďakovanie, takže poďme teda ukončiť rok 2023 týmto videom. Na začiatku by som sa vám veľmi chcela poďakovať za to, že ste tu so mnou, za to, že si klikáte na tie moje videá, za to, že ich pozeráte, že mi venujete ten svoj čas. A ja som si tento rok v podstate dala takú metu, že do konca roka by som chcela dosiahnuť 500 odberateľov, čo sa mi naozaj podarilo. A tuším, že pred nejakými 2 týždňami alebo 3 tam naskočila tá 500, takže som naozaj z toho veľmi šťastná. Povedala som si teda, že keď naskočí tá 500, tak vám tu venujem nejaké produkty do súťaže, takže k tomu sa dostaneme neskôr. Ubehol vlastne rok odvtedy, ako som začala natáčať videá na YouTube. Musím povedať, že to bol veľmi náročný rok, nielen z toho hľadiska pracovného, ale teda aj z toho sociálneho. A aj čo sa týka tých sociálnych sietí, tak nebolo to vždy jednoduché vytvoriť nejaký content, natočiť video, pretože popri 2 deťoch a popri tom všetkom, čo sa dialo vlastne počas celého roka, tak to bolo naozaj veľmi náročné dodržať nejakú tú pravidelnosť a teda vymýšľať nejaké témy, ktoré by vás zaujali. No ale napriek tomu vlastne ten rok ubehol strašne rýchlo a sme tu. A ja keď som si pozerala svoje prvé video, tak som ostala zhrozená. Hovorím si, že akože fúha, tak toto keď si niekto pozrel, tak neviem, či si pozrel ďalšie videá. Ale tak sme tu, ste tu so mnou, tak som vám veľmi rada a som naozaj veľmi vďačná za to, že ste tu teda so mnou. Ako som spomínala vlastne v úvode, tak sme sa sťahovali. Musím povedať, že to nebolo úplne plánované a prišlo to vlastne tak ako blesk z čistého neba, pretože my sme zvažovali, dlhšie sme zvažovali, že by sme teda zmenili miesto, ale nebolo to také úplne, že proste neboli sme jednoducho rozhodnutí, že či to bude tento rok alebo budúci rok. A proste naskytla sa príležitosť, tak sme to využili a som za to naozaj vďačná. A som rada, že sme urobili tento krok. A teda tešíme sa z nového domova, z nového bytu. No a celé toto sťahovanie a celé toto všetko, ako sa to zvrtlo, tak to bolo veľmi také zvláštne, veľmi zaujímavé a veľmi rýchle. Veď uvidíte sami. Ja som vám natočila zo pár zostrihov, kde uvidíte vlastne nejaký ten priebeh toho všetkého. Ale chcela som točiť svojho vlog, ale našťastie som od toho upustila, pretože vôbec si neviem predstaviť, ako by som to zvládala natáčať, ešte zapínať kamery, zapínať telefón, baliť popri tom, starať sa o deti, o domácnosť, proste jednoducho to bolo fakt náročné, takže to som zamietla, že proste vlog z tohto nebude. A urobila som vám teda len takých pár zostrihov, takže poďte sa na ne pozrieť. Ahojte babi, dávno sme tu nemali vlog z takého bežného nášho života a tak si hovorím, že idem ponahrávať pár videí, vidím, že dokedy to vydržím a dokedy to bude OK, lebo čaká nás náročný týždeň, náročný víkend a my máme 2 dní do sťahovania.
Neviem, kam sa vám pozeralo, to práve natáčam na prednú kameru, ale máme 2 dní do sťahovania a u nás doma to vyzerá ako po výbuchu. Poďte sa na to pozrieť. Tu som v detskej a máme tu taký chaos, že proste neviem. Tento vlog bude celkovo zaujímavý. Nejdem vám točiť úplne všetko zo sťahovania, pretože nebudem mať na to asi čas a ani to tu asi nikoho nebude zaujímať nejaký bordel. Takže príjemné pozeranie a dúfam, že vás to bude baviť. Takže my ideme do tuhého so sťahovaním a ja som myslela, že vám z tohto nahrám nejaký taký kvázi vlog alebo niečo také, ale ja som rada, že som sa toho vzdala a že som sa do toho nepustila, pretože by to nebola by jednoduchá šanca, ale neviem, kam sa vám pozerať, lebo mám prednú kameru a všetko zakopávam. No a idem vám ukázať, že aký tu mám už postavený vianočný stromček, aby ste videli. Toto je môj vianočný stromček. Sušička, veci nachystané bedne na zajtra, lebo zajtra už máme vlastne deň pred sťahovaním, takže zajtra idem nachystať nejaké veci ešte. A je tu totálny chaos, je to masaker. Akože ja som nevedela, že máme toľko vecí, ako máme. A fakt, zistíte, koľko vecí máte, až keď sa začnete sťahovať. Mám tu ešte jeden taký bonusík. Tu sú deti v krabici. Obrovské krabici. Takejto z náhradných dielov. Takže ho zabavu postarané. Idem ďalej baliť. Ahojte, tak ja sa vám konečne hlásim z nového bytu. Z novej kuchyne v nových podmienkach a je deň pred štedrým dňom a my tu máme síce už všetko zorganizované, ale totálny chaos, pretože pečiem, deti sa hrali, majú tu hračky rozhľadané, jednoducho taký klasický domáci život. Popri tom ešte dorábame nejaké veci, ideme ešte vešať nejaké obrázky, nejaké rámiky, zrkadlo a proste podobne. Takže toto sú fakt také Vianoce, že úplne rýchlo, firmou, proste, no, mala mi spí, takže dúfam, že vám budete počuť. A ja akurát teda pečiem a idem vám ukázať, že čo už mám napečené. Chcela som vám tu dať aj nejaké zábery z toho pečenia, ale proste ja nestíham nič, absolútne ani zapnúť telefón, takže ja neviem, o čom vlastne tento vlog bude. Mal byť vianočný, ale bude to taký z bežného nášho života, veľmi rýchleho, z posledného obdobia. Mne mala akurát spí a ja som vám chcela ukázať aj to, ako budem piecť vianočný koláček a všetky tieto veci, ale proste ja na to nemám absolútny čas. Ale chcem vám ukázať, že ja už napečené mám aspoň niečo, takže poďte sa so mnou na to pozrieť. Mala spinka, dúfam, že ešte bude spinkať, lebo som ako mŕvy. Ale tu sme už napiekli s Meliskou včera kringlsky čokoládové. Všetky urobila sama. Akože, samozrejme, cesto som jej nechystala, ale urobila to všetko sama. Tu máme dole orechové rožky, potom máme dole ešte Rafaelo guličky. A tu sa mi akurát dopiekli venčeky, ktoré budem teraz plniť, takže idem si to ešte predpripraviť a keď bude hotové táto várka, tak potom vám to ukážem. Dievčatá, čo dnes robíme? My robíme šalát a už sú aj Vianoce dneska. Áno, dneska máme štedrý deň a my si ideme konečne urobiť šalát a kapustnicu. No. Dievčatá mi takto pomáhajú krásne však. Takže pomalými krôčkami sme sa dostali k tomu, že máme dneska Vianoce však. Áno. Takže akurát Martin zobral deti vonka, aby sa troška vyšantili a aby som si ja konečne mohla pobaliť darčeky, pretože je síce štedrý deň, ale ja som na to vôbec nemala čas, takže konečne je chvíľka pre mňa, kedy ja si to už môžem ísť rýchlo spraviť. Takže idem rýchlo na to, lebo tá prechádzka bude už krátka, pretože sa strašne tešia. No a ja som vám chcela natočiť, ako budem robiť si dekorácie, čo sa týka domu a takých, akože teda tých dekorácií do bytu. Nestihla som to samozrejme, takže ukážem vám aspoň takto stromček, náš krásny taký, tentokrát je bielo-zlatý s jemnými červenými akcentami a moje krásne nové závesy. Pozrite sa na tie závesy, ja ich úplne milujem, proste to je
akože konečne mám závesy, po akých som úplne túžila a ešte som si dala aj takto pekne na okienko svetielka a takéto jemné dekorácie, takže toľko z našich dekorácií. Mám toho aj viac po byte síce, ale no, na čo vám tu budem zase všetko ukazovať? Nie, to by vás nebavilo dlho, takže asi toľko. Ja už si dávam takto svoju obľúbenú kávu a nedala som sa ešte úplne dokopy, lebo sa mi vôbec nechce úprimne. A za posledné obdobie som sa líčila asi len možno 2-3 krát, proste, lebo som na to nemala vôbec čas a neprišlo mi to úplne ako priorita. Takže som chodila úplne s holou kožou, ale dobre mi to celkom padlo, musím povedať. No a chcem sa dneska vrátiť ešte k jednej téme. Ja som prednedávnom na svojom YouTube kanáli dosiahla svoju vysnívanú métu 500 sledovateľov alebo 500 odberateľov a bolo to asi pred mesiacom, keď to padlo. Takže som bola strašne šťastná z toho a povedala som si, že ako taký zavďak vám urobím súťaž túto len pre vás, pre tých mojich stálych sledovateľov alebo teda odberateľov. A mám tu nachystaný balíček, ku ktorému sa dostaneme troška neskôr. Ukážem vám, že čo všetko som vám tam dala. No ale chcela by som vám veľmi pekne poďakovať z toho srdca, že ste tu so mnou a že vás tie moje videá bavia, že ich pozeráte, že ich sledujete, že mi napíšete koment, naozaj z toho veľmi vážim. A vždy ma každý jeden ten komentár poteší, každý jeden odber, každý jeden like, pretože je to niečo, čo nás tvorcov posúva opäť vyššie a vy to poznáte, v podstate stále potrebujeme nejaké tie vaše interakcie, potrebujeme vašu spätnú väzbu na to, aby sme rastli vyššie a aby nás aj ten algoritmus trošku viacej posúval, aby sa tie naše videá dostali do väčšieho povedomia. Takže ja vám strašne z celého srdca naozaj ďakujem za každú jednu interakciu, ktorú mi dávate a za svoj čas, ktorý mi teda venujete pozeraním týchto mojich videí. No. A keďže som vám teda slúbila tú súťaž, tak ja som pre vás pripravila balíček. Je to taký balíček, idem vám to ukázať. Mám to zatiaľ toto v takejto krabičke. A v tejto krabičke sa nachádzajú také moje obľúbené produkty a ja som sa vás na Instagrame pýtala, že keby ste si mohli vybrať, tak medzi ktorou značkou by ste si vybrali, či to by to bolo Farmacy alebo by to bolo Eveline. A v závere som vybrala tieto dve značky, pretože za týmito značkami si stojím, mám ich overené, jednoducho som spokojná s tými produktami, tak som chcela, aby ste odo mňa mali niečo, za čím si ja stojím. A čo viem, že je naozaj dobré, za čo by som dala ruku do ohňa. Takže toto všetko sa tu nachádza a nakoniec som to teda nakombinovala a je tam aj Farmacy aj Eveline, pretože to hlasovanie dopadlo tak, že vlastne medzi týmito značkami bol rozdiel jeden hlas. Takže keďže vás zaujalo aj Farmacy aj Eveline, tak som si povedala, že vám to teda nakombinujem a máme tu vlastne takú všeho chuť. No a nájdete tu napríklad od Farmacy 2 make-upy, od Farmacy nejaké ceruzky na oči, potom tu mám od Farmacy maskaru, veľmi dobrú, ktorá je vhodná aj na citlivé oči, od Farmacy nejaký rúž, potom od Eveline je tu paletka na tvár, ktorá je vlastne ako ktorá teda sa nachádzala medzi poslednými novinkami. A je v dvoch odtieňoch, ja som tuto zvolila konkrétne odtieň 02, ktorý je taký troška teplejší, ale je vhodný pre všetky typy pletí. Potom tu nájdete od Eveline aj ceruzku vodeodolnú na oči, veľmi dobrú, potom hnedú maskaru. A samozrejme tieto
vinilové rúže, ktoré sú úplne geniálne a veľmi pekné na perách, aj dlho vydržia. A potom je tu ešte aj tento úžasný tieň na oči, alebo taký glitterový toper, ktorý je úžasný, je skvelý. Takže, čo som ešte nepovedala? Aha, určite nejaké vzorky som vám tu dala, potom púder ešte od Farmacy, tento BB, takže ešte toto vajíčko. Takže sú to naozaj produkty, ktoré určite potešia a ktoré sú také viac menej neutrálne a vhodné pre každý typ pleti. Takže ktokoľvek to vyhrá, tak si myslím, že sa poteší. No a ako bonus som vám ešte k tomu pridala aj takúto darčekovú kazetu na vlasy od Eveline. Teda je to šampón aj kondicionér 7 v 1. Ja som toto teda 8 v 1 dokonca. Ja som toto vyskúšala, je to naozaj veľmi dobrý šampón. Mal som šampón, kondicionér som nemala, ale šampón bol veľmi dobrý, mala som po ňom krásne vlasy, také úplne ozdravené. Treba to vyskúšať naozaj, takže toto všetko vlastne bude teda venované pre vás do súťaže. Chcela by som vám podotknúť to, že tieto produkty som si zakúpila ja sama pre vás. Nie je to ani nejako sponzorované týmito značkami. Nedostala som to v rámci spolupráce. Všetky tieto produkty som si kúpila, využila som zľavu, keď bol Black Friday, takže je to odo mňa pre vás, takže o to väčšiu hodnotu podľa mňa tento darček má. No a jediné, čo treba urobiť preto, aby ste získali tento balíček, je to, aby ste mi toto video lajkli, aby ste mi samozrejme dali svoj odber a do komentára mi napíšte, čo sa vám páčilo najviac na tohtoročných Vianociach, či ste niečo zažili, niečo pekné, jednoducho nejaký pekný komentár o tom, ako ste prežili tieto Vianoce. No a ja potom niektorý komentár, ktorý sa mi bude páčiť, tak vyberiem a tomu pošlom teda tento balíček. Takže toľko k tomu. No a ja si idem vypiť svoju kávu a dneska by som chcela dokončiť tento vlog a nejak sa dať dokopy, naličiť sa a nejako to všetko zostrihať a dať tomu hlavu a petu, pretože bol to taký vlog, alebo teda neviem, či to vôbec nazvať vlogom zo sťahovania z Vianoc. Sú to také zostrihy z našich posledných dní alebo týždňov, alebo už možno, že skoro aj mesiaca, ktorý bol veľmi náročný. A veď uvidíte potom, takže idem sa naličiť a idem to teda nejako dať dokopy. Takže videli ste, ako to asi prebiehalo. Nebolo to naozaj jednoduché, pretože ja som vlastne začala baliť už týždeň vopred, keď sme vedeli, že už ten víkend sa budeme sťahovať, tak týždeň dopredu som začala baliť. Takže týždeň sme mali tú domácnosť proste úplne chaotickú, jednoducho všade boli vrecia, všade boli krabice. Nevedeli sme, kde čo máme poriadne, do toho som mala ešte líčenie, vlasy, česanie, proste akože fakt to bolo celkom náročné. Ale zvládli sme to behom 2 týždňov, čo si myslím, že je úctyhodné. Chceli sme to stihnúť do Vianoc a našťastie sa nám to teda podarilo, aj keď ešte nejaké také mini dokončovačky ešte proste sa nájdu. Ale Vianoce sme už slavili teda v novom, v upratanom, v čistom, peknom, takže som naozaj veľmi rada, že to teda takto vyšlo, že to tak dopadlo. Dokonca som stihla ešte aj napiecť, ako ste mohli vidieť. A chcela som vám síce ukázať ešte aj tie venčeky, ale tie venčeky sa proste zjedli hneď, ako sa napiekli, čiže ja som vám nemala priestor ani natočiť to, ako vyzerali, ale musím povedať, že boli fakt pekné, dobré. A to, že som ich piekla prvýkrát, tak aj boli chuťovo výborné. Musím vám povedať, že odpalované cesto som robila podľa Adi Polákovej a priznám sa, že to nebolo úplne prvé odpalované cesto, pretože v ten deň som robila svoje prvé odpalované cesto a to vôbec nevyšlo. Robila som to podľa nejakého receptu, ktorý som si našla na internete a to bolo úplne zle. Tak som si našla Aďu, hovorím si, Aďu mám overenú, proste idem to podľa nej robiť a podľa nej to vyšlo naozaj krásne. Takže odporúčam, ak máte problém s odpalovaným cestom, tak skúste podľa Adi Polákovej a to vám určite vyjde. Stihli sme si dokonca užiť aj vianočnú atmosféru na vianočných trhoch, kde sme boli zo párkrát len tak, že dať si proste punč, prejsť sa, dať si nejaký langoš.
No a 23., keď to všetko skončilo, tak bol v podstate taký koncert, kde hral pán, ktorý napodobňoval Michala Davida a napodobňoval ho naozaj úžasne, takže sme si boli aspoň chvíľku vychutnať tú atmosféru. A boli sme teda na tom koncerte, deti sa šantili so snehom, proste tancovali, my sme si zatancovali, naozaj to bola úplne taká skvelá atmosféra. A tým, že sme sa teda presťahovali bližšie do mesta, k centru dianiu, tak vlastne sme si aj s manželom mohli vychutnať spoločný punč, pretože každý rok, keď sme sa vybrali, tak jednoducho vždy jeden z nás bol šofér. Takže nikdy sme si spolu nemohli dať, tak toto bolo prvýkrát, keď sme si to naozaj tak spolu užili, že sme si ten jeden punč spolu dali. No a bolo to také veľmi pekné, veľmi romantické, veľmi symbolické, takže veľmi sa mi to páčilo. A v podstate celé tieto Vianoce boli pre nás naozaj také výnimočné. Som sa chcela poďakovať nielen všetkým vám, ktorí ma sledujete a ste tu v podstate taká ako moja virtuálna rodina, ale chcela by som sa poďakovať rovnako aj mojim spoluprácam alebo firmám, s ktorými spolupracujem, a to teda Evelyn Cosmetics SK a rovnako aj Make-up Bagu Zuzke. Veľmi pekne vám ďakujem za dôveru, že ste so mnou zostali, aj keď vlastne mi ukradli účty. Ukradli mi účty z Facebooku, z Instagramu a nebolo to jednoduché v podstate postaviť sa na nohy, keď už som mala nejaké to publikum vybudované a v podstate som šla od nuly, tak vy ste pri mne zostali, čo bolo naozaj pre mňa úžasné a bolo to pre mňa dojímavé. A z celého srdca vám ďakujem za vašu podporu, za to, že pri mne stojíte a že mi dôverujete. A teda verím, že budeme vzájomne aj spokojne spolupracovať aj v roku 2024. Chcela by som vám popriať všetko to dobré, ktoré dávate mne, tak aby ste 100-krát dostali ešte viac vy. Nečakala som, že teda pri mne zostanete a bolo to pre mňa takým prejavom naozaj takej tej vašej ľudskosti a bolo to znak toho, že nie vždy musí mať človek veľa odberateľov alebo veľa followerov a tie čísla nie vždy znamenajú toľko, koľko im možno, že prikladáme tú hodnotu. A teda, že keď sa vlastne tá naša tvorba robí s láskou, srdcom a s ľudskosťou, tak v podstate vtedy to má zmysel. Takže ďakujem vám celého srdca za to, že ste tu boli so mnou aj počas tohto celého roka. Ďalšou vecou, ktorú by som chcela spomenúť, je to, že počas tohto celého roka, ako som natáčala vlastne na YouTube tieto videá, tak sa ma veľakrát ľudia pýtali, že čo z toho mám, čo mi to prináša. Ja som vždy povedala, že je to pre mňa taká terapia. A to terapia v tom zmysle, že ja možno, že pôsobím inak, aká v skutočnosti som, pretože na tej kamere človek vždy pôsobí troška inak. No a ja som v skutočnosti veľký introvert, aj keď sa to možno teda nezdá, ale ja som vždy odjakživa bola skôr taká utiahnutejšia a menej komunikatívna. A práve toto, že ja sa môžem takto s vami v podstate cez kameru, aj keď cez kameru rozprávať, tak mi to veľmi pomáha v tom, teda aby som sa posunula aj v tomto. Tu by som asi ukončila toto video. Je to teda posledné video v tomto roku. Chcela by som vám tak symbolicky popriať, síce s kávou v ruke, ale všetko len to najlepšie do toho ďalšieho roka. Nech vás obchádzajú trápenia, bolesti a nech ste vždy usmiatí, pozitívne naladení, šťastní a nech všetko to dobro, ktoré dáte okolo seba, tak nech sa vám vráti s všetkým 100-krát. Takže verím tomu, že sa uvidíme aj v ďalšom roku pri nejakých nových témach, nových videách. A ja sa na vás teda budem tešiť pri ďalšom videu. Majte ešte krásne ukončenie tohto roka. Ahojte!